ktorý moment bol pre teba ten najťažší? Asi každý jeden ceremoniál. Naozaj, to niekomu povedať nie, niekomu proste zničiť predstavy, plány, jednoducho to nie je jednoduchá vec. Aj keď možno, že ten človek nemá k tebe city, alebo proste ťa nie je do teba blázon, tak každý mal tie očakávania, že sa dostane až čo najďalej. Čiže povedať niekomu nie, pozrieť sa do očí tomu človeku a povedať mu, že prečo nie, a potom ho odprevadiť a ešte ho posadiť do auta, kvázi doslova vykopnúť, že za jeden večer mu zničíš celý sen, tak to je pro mňa veľmi náročné. To naozaj to na kamere nebolo vidno, a možno, že bolo párkrát, že ja som išiel z toho auta naspäť na ten ceremoniál, tak ja som to proste musel takisto rozdýchavať. Pretože to je také, že pozeraš tomu človeku do očí a vidíš tam to sklamanie z tej druhej strany, že prečo som si, vieš. Čiže to pre mňa bol každý ceremoniál extrémne náročný a nebolo to sranda pre mňa ceremoniále. Pri Marcele to bolo naozaj veľmi vidieť, pretože nielenže si rozdychával, ale vtedy si plakal jediný krát. Tam je všetko vypovedané, lebo ona sa tiež vyjadrila, že má v pláne sa s tebou stretnúť, dať si kávu, a pre divákov to zostalo ako keby také otvorené, lebo tá reakcia u teba bola silná. Marcela sa teda tým teraz netají, že by sa chcela s tebou stretnúť. A mnohí, musím to tak povedať, dúfajú, že sa dáte dokopy. Lebo to z takej tábory, vieš, každé dievča má nejaký tábor. No. Máš pláne s ňou ísť na kávu? Áno. Marcela to už povedala, áno, mám v pláne s ňou ísť na kávu a uvidíme odtiaľ, jak to pôjde. Diváci mali pocit, že skončila sa show a hneď ste s Petranom oznámili, že ste sa rozišli, ale za vami bol nejaký ten čas, niekoľko mesiacov. Asi ste evidentne pracovali na to vzťahu, inak by ste to zabalili po týždni, po dvoch. Ale tým, že naozaj sa to nakrúcalo skôr, ako to bolo odvysielané, tak ten čas vyzeral veľmi krátko a mnohí majú pocit, že ste sa nevenovali tomu vzťahu a že to bol nejaký kalkul a hneď sa to rozpadlo. Tak teraz to môžeš tak objasniť, že to tak vôbec nebolo. No, v prvom rade diváci nechápu to a ľudia, že my po tej show, po tomto finále, my sme sa k sebe nasťahovali v ten deň. Ja som išiel hneď k nej. A boli sme u nej pár týždňov, potom sme išli do Tajska, potom sme sa vrátili sem, pretože som tu mal všetké pracovné povinnosti. A ľudia nechápu to, že my sme sa nemohli ukazovať na verejnosti. Čiže ja som s Petranou nevyšiel von z bytu po dobu dvoch, troch mesiacov. No a ešte aj do toho bytu som chodil cez garáž autom, že aby ma nikto vo vestibule nespoznal. Čiže ľudia nechápu to, že my naozaj sme boli skúšaní oveľa viac, ako sú normálne páry, pretože to nie je normálne, že si s niekým asi zatvorený na jednom byte a nemôžeš ísť ani von na kávu, alebo vieš, že proste to bolo naozaj náročné. No a aj s tým Bangkokom, akože Petrana bola trikrát v Bangkoku v rámci tých 5 mesiacov, čiže my sme naozaj strávili čas, a to v Bangkoku to už bolo ľahšie, jednoduchšie, pretože sme mohli ísť von, ale naozaj celé to skrývať a proste už keď tá show bežala a potom to spolu pozerať ešte, pretože my sme to spolu pozerali a vidieť tie chyby jeden na druhom, alebo proste v niektorej epizóde ja som niečo povedal na Petranu, čo nebolo OK. Čiže ste sa vedeli pohádať pri sledovaní tej show? No pohádať nie, ale dokázali sme proste ostať, že sa na to pozerali a obidvaja sme boli takí rozcítení, že fú. No a čím to gradovalo viac a viac, tým viac som proste, sme nemohli tie epizódy spolu pozerať, pretože to jednotlivé vystupovanie a proste už tam pri tom konci, ja som normálne bol pri tej deviatke, sme boli takí, že ja som už normálne navrhoval, že aby sme to spolu nepozerali, pretože už som vedel, že to bude veľmi zle. Takže ste nevideli ani finále, keď si bol s Mirkou vo Vyrivke spolu? Počas finále už sme spolu neboli. Čiže my sme sa rozišli mesiac pred tým, ako sa vysielala finálová epizóda. Takže a už tieto epizódy na Slovensku sme spolu, poslednú epizódu, ktorú sme spolu videli, bola tuším, že tá deviatka. A myslím, že by to bolo náročné sledovať napríklad to finále, lebo tam to bolo také už intenzívne medzi tebou a Mirkou. Určite na áno. Druhú stranu medzi tebou a Petranou. Určite áno, ale hlavne pre Petranu, pretože samozrejme pozerať sa, ako sa je frajer boskáva vo výrybke s niekým iným je náročné a ešte pred celým Slovenskom je ešte náročnejšie, čiže naozaj to je to naozaj, ľudia si nevedomia, že aké to náročné potom to sledovať a udržať takýto vzťah, ktorý je pol roka testovaný telkou, médiami, nami, verejnosťou, že je to naozaj náročné.